Tak, Počkaj, ja si dám tú nožinku. Ideme na prvý Peťkin príkrm. Peťunka, môžem ti zobrať toto, asi takto dáme. Ja by som ťa asi položila takto. Peťunka, Peti, no vidíme, že ručičky budú. Peťka, aha, Peti, aha, jaká dobrota. Peťunka. Bože, to sa nedá. To sa nedá. Tu menej si musíš dávať. Aha, Peťka, dobre to je. Dobre to je. Nie, neboj sa, ja. Peťinka, no, olíš lyžinku. Ty, to je dobrota. Áno. Počkaj, Peťka. Peťunka, ja sa ťa bojím. No, Peti, môžeme dať ďalej? Dobre to je, Peti? Ešte budem nahrávať. Či mám ti pomôcť? Kľudne môžeš. Dobre, počkaj, Peťka. Peti, ham? Aké to je? Aké to je? Peťinka, ty len pekne kľúčne zeď. Celé to má na rukách. Počkaj, s týmto sa hraj, Peti. No. Ja si myslím, že príklad by sa mal dávať, až keď sa dieťa naučí jesť s lyžicou. Tak ona aj pekne papá. Dobre je to, Peti. Nie je to moc husté. Počkaj, tento brindáčik. Aké je to, Peťulka? Peti. Môžeme ešte? Počkaj, vyhladnutá. Aj to papáš, Peti? Dáme ešte. Petinka, hám. Pekne, papá. Áno, nevyplúvaj. Kde máme toto? Áno. Peti, neboj sa, ešte ide. Koľko už spapala lyžičiek? Až asi také 4. Peťunka, Peti, Petinka, aha, ham. Ale by sa si to ťahá. Dobre. Už to máme v nose. No, dobre, Peťka, papáš, dobre. Pozri sa, toto dáme takto k dole. Áno, toto dáme takto k dole, utrieme ústočka. Zlaté kojenie. Peti, môžeme ísť ešte? A koľko by tohto teraz mala spapať? Ja neviem. Čo hovoria odborné publikácie? Ja neviem asi. Mama a ja. Koľko chce? Ruky to má, ona už má celé špinavé ruky. Nevadí, Petino. Asi kým neprotestuje, ale pozri, pekne spapa lyžičku. No, hltáš to, Peti. Počkaj, Peťka, počkaj, moja zlata. A papa. Dobre je to, Peti? No, už na toto čakala. Troška by som si ju podvihol vyššie. Ale kde by teraz je dobrá? Dobre je to? Toto je zrazu niečo iné ako mliečko, čo, Peťula? Teraz 3 dní budeš toto tlačiť, Peťula. Počkaj, Peťka. Ja už som celá od toho. Mrkvička, zemiačik. A potom príde mrkvička, zemiačik, petržlen. Potom sa všetci pôjdeme odprchovať. Asi áno. Peťulka, ja mám špinavé ruky, ja ťa nemôžem nadvihnúť. Ale skúsime, no uá! Peti! Peťka! Kto si dá ešte? Peti, aha! Je tu ešte niekto, kto by si dal toto? Áno, jasné, že tu. Toto by som, ručičku by som dala preč.
Ty už si chceš držať aj lyžičku, Peti? Áno. Pekne, papa. Nie? Pozri, všetko zjedla z lyžičky. Ako, Peti? Perikovi pošlem video. Nič, úplne krásne. Aha. Tak, a to budeme teraz priberať raketovou rýchlosťou. Prastieme ako z vody. Kľudne do toho pohárika si máčaj ruky. Dobre, Peťka? Ešte? Ty kde to dávaš? Kde to zhromažďuješ? Troška on je, ten podbradník. Čo? Taký, sa mi zdá, že má veľký oný okolo krku. To nevadí, aj tak sa budeme asi celý kúpať po tomto. Ručičky máme komplet. Dobre, Peti, ešte, Peťka, ešte chceš? Ešte, áno, dáme. Peťko by malo byť jak v tých reštauráciách, vieš, keď ješ homára alebo čo, krevety, tak je tam tá nádobka s tou vodou, do ktorej si máš umývať ruky. Peťulka tiež mala mať túto prichystané. Peťka, ale toto nepapaj. No, už asi stopnem na Už môžeš stopnúť, ide nám to. Ide nám to, papáme a to by sme mohli natáčať až do večera asi toto.